one go na to vrtulno. Vrtulník. A takto sa ako krúti na tej piči špinavej. A v kúse dookola. A na každej tejto vrtulník, ako máš, tam je tvoje meno. Maťko. A ja som to kúpil, iba pre seba. Kapiťa. Čo? Šľaka, tyvo. A tak to poťahnem, aha. A na piči je to zamkne? Zapni si kaj. Ale to druhé je straším. Čo je to? Počkej, to druhé. No. Tak je začne vyjať. Tak koľko z toho? Nefunguje. Tam musíš vedieť. Ale to sa pokazilo na tvoje piči. Nemáte. Musíš to tam zapnúť. A ty tu už poznáš, ty kaka, ja som zlama. Čože? A oni majú niečo čornúť. No veď do piči. Kokos, ale takýto vrtulník som spravil. Má spraviť, nie? Má tvoje frajerky. Tak som na piči takýto vrtulník. A nazval som to helikopter. Helikopter. Oni sa to krúti dookola, tam má meno napísané. A vieš koho? Koho? Tvoje. Nie. Tvoje materine. Aj, ale... No kto je moje